Ešte aj vo finále, keby ho nebolo, tak odídete s dlhým nosom. Marek, vitaj. Ticho, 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 Marek ide hovoriť. Pozrite sa na to, Marek má len dve šance. Ruky. Marek hovorí, že ruky. Ó, to bude určite v tabulke, ani sa nedívam. Je to tam? Sú tam aj ruky, samozrejme. Tu sa nediskutuje. Všimnite si, ako majster trafil tú vyššiu odpoveď, aby nahral viacej bodov. Neveril by som tejto odpovedi ani za mak mačný. Koho to napadlo? Mareka. No jasné, že Mareka. Ani za mak mačný. Dokonca ma porazil v tom, ako som rozmýšľal nad tým, že to tam nebude. A Marek to tam našiel. Marek je najlepší hráč našej hry, ktorý tu bol za posledné dve časti.